Ako konštruktor a pomocný projektant som si čo to nad výkresom už presedel. Práve preto dokážem čítať medzi riadkami pri stavbách. Stavby sú v našich životoch nevyhnutnou súčasťou. Pre niekoho vytvárajú domov, pre niekoho zas investičnú príležitosť. Preto pristupujem ku každému klientovi individuálne. Nie je podstatné predávať, ale predať. Preto ponúkam virtuálnu prehliadku objektov, profesionálne fotografie, 3D vizualizácie objektov a v neposlednom rade profesionálne videoobjavky. Lebo dobrý obchod je tam, kde sú spokojní všetci zúčastnení. Volám sa Peter Kraus a pri predaji vašej nehnuteľnosti som tá správna voľba.